Čaute, čaute, dneska tu mám... Železo. Takže čaute, čaute, dneska tu mám slavnostné video. Mám Matik Inc. 89. Včera som dostal pás. Lenže tam bol ešte taký bug, že keď som sa logoval, tak mi to napísalo server connection closed. Dneska to už je vyriešené, takže... Len to a čaute.